Nachádzame sa v dopravnom prekope Špania Dolina Piesky, ktorý slúžil na prepravu rúd v tých 60-tych, 70-tych rokoch z lokality Piesky do Španej Doliny. Špania Dolina je známa svojou úžasnou minulosťou, ale my sme sa rozhodli prispieť aj niečím teraz, v súčasnosti, a to je práve sprístupnenie podzemia po prvýkrát po mnohých rokoch tu v Španej Doline. O tunel, ktorý bol razený laserovou metódou, bol u ľudí veľký záujem. Počas mesiacov máj, jún a september bude pre návštevníkov sprístupnený počas víkendov. V letnej sezóne v júli a v auguste bude prístupná nielen počas víkendov, ale aj počas pracovných dní. Počas otvorenia turistickej sezóny na Španej Doline bolo pripravených niekoľko atrakcií. Rinmeister, permoník Radko a žliapkár, permoník Tonko, spustite stupu. Stupa bolo zariadenie, ktoré na Španej Doline, ale všade vo svete v minulosti, keď nebola elektrika, tak na základe prívodu vody drvila rútu, ktorá sa ďalej spracovávala. Čo všetko ste videli zatiaľ? Zatiaľ sme boli v múzeu Medi a teraz sme boli v tej škôlke, ktorá bude nová otvorená. Pekné, krásne, super. Veľakrát je to tu také, že veľa turistov, ale akože zatvorené veľa vecí povedzme, ale teraz, keď je tu takto pekne otvorené všetko, múzea, tu na historická škola, takže áno, veľmi pekne strávny deň aj v prírode, aj po takom kultúrnom hľadisku. Historická škola profesora Mistríka na Španej Doline je zaujímavá tým, že človek, ktorý k nám príde, zažije si starú školu so všetkým, čo k nej patrilo, aj s telesnými trestaním, aj s písaním, husími brkami a podobne, ale obsahom sú tajomstvá Španej Doliny.